Ďakujem pekne, dámy a páni, možno aj na záberoch vidíte, že je to reálny projekt, aj keď v tomto roku pilotný, ale čo je dôležitejšie, a možno to na úvod vyjadrím len tak úplne obyčajne ľudsky a pocitovo, mám osobne radosť z toho, že keď sa spojí nápad, ochota a záujem, tak sa môže podariť dobrá vec. A som presvedčený, že teraz spúšťame niečo, čo je naozaj dobré a zmysluplné. Som rád, že dnes môžem oficiálne oznámiť, že na Slovensku sa začína historicky najväčšia obnova hradov a hradných ruín. Spolupráca troch subjektov, Ministerstva kultúry, Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a Ústredia práce, v rámci dvoch rezortov v pilotnom projekte, ktorý sa týkal hradov Šariš a Uhrovec, sa preukázal ako mimoriadne životaschopný. Pri tejto spolupráci sa prejavil efekt win-win, to znamená, že vyhrávajú všetci zúčastnení, ale predovšetkým vyhráva slovenské kultúrne dedičstvo a samozrejme aj nezamestnaní, ktorí získali prácu. Preto sme sa rozhodli spolu s kolegami, že chceme pokračovať v masívnejšom meradle v novom projekte, keďže pilotný projekt sa osvedčil. A predpokladáme, že v budúcnosti, tým, že ten projekt je nastavený a plne pripravený do budúceho roka, že sa podarí na slovenských hradoch a hradných ruinách zamestnať od 800 až do 900 nezamestnaných. Zároveň sme pripravili aj samostatný podprogram v našom dotačnom systéme a už teraz môžem povedať, že registrujeme záujem takmer 25 subjektov. Sú to konkrétne občianske združenia, neziskovky z konkrétnych hradov po celom Slovensku. Majú možnosť samozrejme sa uchádzať o finančné prostriedky u nás. Financie už nie z rozpočtu, ale predovšetkým z európskych štrukturálnych fondov. O tom budú hovoriť predovšetkým kolegovia. Tie už sú takisto k dispozícii. Nejde len o kultúrne dedičstvo. Ja som hlboko presvedčený, že práve kultúrne dedičstvo na Slovensku má obrovský potenciál aj pre cestovný ruch. Je málo vecí, ktorými sa môžeme píšiť a ktoré sme povinní zachovať pre budúce generácie. Jednou z nich je aj naše kultúrne dedičstvo. Som presvedčený, že obnovený a povedzme pekne nasvietený hrad sa stane dominantou vo svojom regióne a bude lákať obrovský záujem nielen domácich, ale aj zahraničných turistov. Zároveň sa ponúkajú možnosti aj v konkrétnom regióne, a to či už čo sa týka infraštruktúry, služieb alebo ubytovacích kapacít. O ďalších detailoch a významných momentoch tohto projektu vás budú informovať moji kolegovia. Jožko, nech sa páči. Takže pán Jozef Mihál, minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne. Som úprimne rád, že spolupráca našich rezortov, ktorá začala v tomto roku, úspešne pokračuje a že sme dnes podpísali zmluvu, podľa ktorej sa vytvorí približne 800 až 900 pracovných miest pri záchrane kultúrneho dedičstva na Slovensku. Pilotný projekt, ktorý máme za sebou, ktorý prebehol v tomto roku na hradoch Veľký Šariš a Uhrovec, sa ukázal ako veľmi úspešný. Z nášho pohľadu môžem povedať, na tomto pilotnom projekte sa na týchto dvoch hradoch, na prácach pri obnove týchto dvoch hradov zamestnalo približne 50 dlhodobo nezamestnaných, pričom záujem bol o mnoho vyšší. Už z toho, čo hovorím, je zrejmé, že tieto pilotné projekty prebehli v regiónoch, kde je veľmi vysoká nezamestnanosť, kde máme veľký počet ľudí, ktorí si hľadajú a nemôžu nájsť prácu. A mnoho z nich je dlhodobo nezamestnaných, čo je veľmi hrozivý fenomén, znamenajúci, že ľudia si už dlhšie obdobie, rok, dva, aj viac, nevedia nájsť prácu napriek tomu, že sú šikovní a o prácu záujem majú. Pracovné príležitosti, ktoré sa vytvorili pri obnove týchto dvoch hradov, sú skutočnými pracovnými príležitosťami. Nejde o žiadnu kamufláž, ale ide o reálnu prácu, často v ťažkých podmienkach, v náročnom teréne, ale na druhej strane ide o prácu, kde, ako sme sa boli osobne presvedčiť, samotných ľudí táto práca veľmi baví, pretože vidia za sebou pozitívny výsledok.
vidia, že tie hrady skutočne pod ich rukami dostávajú inú fazónu. Zaujímajú sa o to ľudia z blízkeho i širokého okolia a dáva to pre týchto ľudí zmysel. Aj peniaze, ktoré si zarobia, ktoré sa pohybujú v čistom okolo 400 eur, sú rozhodne vyššie ako to, čo by mali na podpore. Dôležité pre nás je to, že sme dali nádej ľuďom v týchto ťažkých regiónoch, aby si obnovili svoje pracovné návyky, aby sa po absolvovaní týchto prác mohli ľahšie zamestnať v iných možno profesiách alebo v iných, pri iných pracovných príležitostiach. Ale dôležité je aj to, že tieto práce sa skladajú jednak z tých pomocných prác, kde na povedzme obnove turistických chodníkov, respektíve pri kľčovaní tých lesných porastov sa dokáže uplatniť naozaj každý, ale sú tam zároveň aj odborné práce pri budovaní tých múrov, pri tesárskych prácach, pri obnove tých jednotlivých pamiatok, kde títo uchádzači získavajú špecifickú odbornosť, ktorú môžu využiť a ktorú môžu ponúknuť svojim potenciálnym ďalším zamestnávateľom a môžu ju využiť aj pri ďalších projektoch, ktoré spúšťa alebo ktoré bežia na ministerstve kultúry v rámci záchrany a obnovy kultúrneho dedičstva. Možno trochu doplním kolegu, totižto mimoriadne významné aj z hľadiska zapojenia nezamestnaných a ich ďalších zručností je to, že toto sú špecifické práce, povedzme aj v murárskej oblasti. Toto nie je klasická murárčina, ale to je naozaj trochu špecifický typ práce, ktorý jednoducho títo ľudia sa naučia a následne ho môžu využívať. Ja len naznačím, v týchto dňoch sa rozbieha a otvára výzva v rámci cestovného ruchu, kde sa nám podarilo presadiť, že tretina z tej sumy 36 miliónov, čiže 12 miliónov eur, pôjde na národné kultúrne pamiatky, s tým, že je to opäť priestor pre takýchto ľudí, ktorí získajú špeciálne zručnosti a jednoducho reálne po nich bude dopyt. Ďalej pripravuje sa tiež v tomto období výzva, ďalšia výzva v rámci regionálneho operačného programu. Tam je objem 70 miliónov eur. A pracujeme takisto aj na tom, aby sme získali čas finančných prostriedkov v rámci norského finančného mechanizmu, ktoré by tiež mohli putovať na obnovu takýchto pamiatok. To je obrovský rozsah, ktorý sa momentálne pripravuje z hľadiska alokovaných finančných prostriedkov a je veľmi pravdepodobné, že títo ľudia, ktorí získajú takéto zručnosti v rámci nášho projektu, tak budú mať reálne uplatnenie na ďalších takýchto pamiatkách a aktivitách. To je naozaj veľmi významný moment. Ja ešte teda dokončím k tým číslam. V tomto roku sa teda na dvoch pilotných projektoch zamestnalo 50 dlhodobo nezamestnaných v dvoch tímoch na dvoch hradoch. Čerpané prostriedky zo štrukturálnych fondov, teda konkrétne z Európskeho sociálneho fondu, dosiahli sumu necelých 200 tisíc eur. A pokiaľ ide o nový projekt, kde sme vlastne teraz podpísali zmluvu týkajúcu sa týchto nových projektov, tak tam máme vyčlenených zo zdrojov Európskeho sociálneho fondu sumu vyše 3,2 milióna eur, s tým, že takto podporíme vznik asi 800 až 900 pracovných miest počas nasledujúcich troch rokov 2012, 2013, 2014. Tieto zdroje sú pripravené, vyčlenené a považujem to za veľmi rozumné nastavenie, pretože sú to zdroje, ktoré, ako som už hovoril, nebudú vypytované na nezmysly, tak ako sme to mohli sledovať v minulých rokoch napríklad pri tzv. Sociálnych podnikoch, ale na reálne živé projekty, ktoré pomôžu dlhodobo nezamestnaným získať pracovné zručnosti a následne si nájsť svoje uplatnenie a zároveň po nich zostane kus užitočnej práce. Takže pán Ivan Juráš povie o tých podrobnostiach projektu, generálny riaditeľ Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny. Ja len jedna poznámka, kým Ivan začne hovoriť. Tiež nie je zanedbateľný fakt, a to je ten nápad, ktorý bol na začiatku, keď sme sa spolu traja začali o takomto projekte baviť, že drvivá väčšina tých finančných prostriedkov to nie sú peniaze zo štátneho rozpočtu. Lebo to je jednoduché, vyčleniť peniaze z rozpočtu a nájsť nejakú aktivitu. Tu spočíva ten dobrý nápad v tom, že sa využívajú zdroje z európskych štrukturálnych fondov, predovšetkým. Ja by som sa napojil na pánov ministrov v tom, že tie efekty, ktoré sme predpokladali, že v rámci týchto projektov nastanú, tak skutočne nastali.
A v prvom rade je to vec, ktorá sa dotýka ľudského faktora, teda tých ľudí, ktorí majú ťažkosti zamestnať sa v rámci týchto projektov, ktoré boli realizované, týchto dvoch, ktoré tam fotografie vidíte. Bolo ich len 50, keďže to bol pilot, ale v každom prípade sa preukázalo, že sa tam zamestnávali aj ľudia, ktorí mali viac ako 50 rokov, teda patria do tých zraniteľných skupín. Boli tam ľudia, ktorí boli absolventi, čiže tiež patria medzi zraniteľné skupiny. Takisto ľudia, ktorí boli viac ako 12 mesiacov nezamestnaní, ktorých takisto považujeme za znevýhodnených. Takže ten predpoklad, že v rámci tohoto nového projektu, ktorý sa ide teraz spúšťať od začiatočných mesiacov budúceho roku, že tam budú tieto špeciálne zraniteľné skupiny, ten predpoklad je vysoký. Pre tých ľudí to znamená, že sa stanú vlastníkmi jednak novej skúsenosti, s tým, že znova sa proste dostali do deja, alebo úplne noví, čerství, skončení po štúdiu sa dostali do deja a zistili, že čo to znamená pracovať. Tak ako už pán minister hovoril, tá práca nie je vôbec jednoduchá. Ale na druhej strane získavajú skúsenosti a tie skúsenosti sú veľmi špecifické. My sme mali k dispozícii expertov z Ministerstva kultúry, ktorí vlastne nad tým celým dohliadali, ktorí tú odbornosť práve prinášali pre týchto ľudí, ktorí tam začali pracovať. A zaujímavé je, že jeden z našich úradov, v Prešove konkrétne, celú túto vec tak vážne poňal, že v rámci rekvalifikačných kurzov, ktoré si teraz obstarávali a ktoré sa v krátkej dobe spustia, vytvorili rekvalifikačný kurz, ktorý sa volá Murár historického múriva, ktorý presne práve zabezpečuje to, aby takíto ľudia sa pri týchto obnovách mohli aj v tých projektoch, ktoré pán minister Krajcer spomínal, ktoré budú bežať mimo týchto našich, aby sa mohli vedieť angažovať. Efekty a dopady sú jednak teda tieto primárne, to je všetkým jasné, tých 800-900 ľudí zhruba, ale sú aj sekundárne, ktoré majú poprvé, už teraz sme to videli, efekty na to, že ľudia sa viac začali o celú túto problematiku zaujímať. Ľudia, myslím občania, začali viac navštevovať, špeciálne aj tieto pamiatky, viac sa o ne začali zaujímať, chceli vidieť, ako to tam prebieha, čo tam vlastne tí ľudia robia, či tam vôbec robia, pretože tie skúsenosti s rôznymi projektami z minulosti boli rôzne, aj negatívne. Takže už toto nejako indukovalo vo verejnosti záujem o celú túto problematiku a teda vôbec obracať sa ku svojim koreňom je mimoriadne dôležitá vec, pretože potom sa môžeme cítiť komfortne v dnešku, ak budeme nejak sa vedieť obrátiť do minulosti. Takže to sú tie sekundárne efekty. No a ešte jeden sekundárny efekt je to, že v prípade, ak sa podarí, že v priebehu týchto rokov, ktoré nadchádzajú, sa tieto pamiatky zmenia na niečo, čo bude dobre viditeľné z diaľky, bude to povedzme nasvietené, tak to bude mať určite efekty aj na lokálnu zamestnanosť, bude to mať efekty na lokálny turistický ruch a teda aj na lokálne sebavedomie tých ľudí, ktorí pod týmito hradmi, ktoré im budú dominovať a budú im pripomínať ich históriu, tak okolo nich žijú. Ja by som ešte požiadal mojich kolegov zo sekcie kultúrneho dedičstva, generálny riaditeľ Rezník a riaditeľ odboru Ižvold. Aj ich zásluha je, že tu dnes sedíme. Totižto ono to nie je len prejav toho, o čom hovoríme, ale celý tento projekt má profesionálne zázemie a možno by bolo dobré aj oceniť našich kolegov, predovšetkým z pamiatkových úradov a vôbec v rámci oblasti pamiatkových výskumov a archeologických výskumov ako takých, čo tiež nie je zanedbateľné. Čiže pán Rezník, poprosím krátko jednou, dvoma vetami, aby ste spomenuli aj tento rozmer. Rozmer je zase v poznaní, totižto mnohé hrady, ktoré budú vstupovať do tohto projektu, nie sú dostatočne preskúmané. Ten pamiatkový výskum, ktorý tam krajské pamiatkové úrady budú predpisovať, ale aj archeologické výskumy, niekde prebehli, niekde nie, ale nie v dostatočnom rozsahu. A keďže podmienkou na získanie týchto prostriedkov bude aj samozrejme mať všetky vysporiadané tieto veci, tak z tohto sa bude dať čerpať istá časť prostriedkov aj na toto. Čiže krajské pamiatkové úrady získajú nové poznanie o týchto objektoch.
čo je veľmi významný prínos pre poznanie našeho kultúrneho dedičstva. A ďalšia vec je, v mnohých prípadoch tieto hrady obnovovali neziskové organizácie, občianske združenia, jednoducho nadšenci, ktorí to robili po svojom voľnom čase a dokonca častokrát aj na cudzom majetku, že nie je to ich vlastníctve, ale majú to len prenajme, alebo im to tam umožnené robiť, čo je samozrejme, my vidíme ten veľmi pozitívny, tú pozitívnu odozvu zo strany občianskej spoločnosti, že títo ľudia vidia, že ich úsilie má zmysel a našlo odozvu aj nikdy. Tam chcem povedať, že my sa im snažíme vyjsť v ústrety aj iným spôsobom, lebo naozaj to je veľmi široký záber aktivít. Včera sme na vláde schválili veľmi významný materiál. To je koncepcia pamiatkovej starostlivosti. Súčasťou toho je nielen zoznam tých najvýznamnejších pamiatok a jednotlivé aktivity, ale sú tam veľmi presné úlohy pre viacero rezortov a viacero organizácií. Spomeniem len jednu z nich, ktorá je mimoriadne významná, a to je to, že na základe včerajšieho uznesenia je napríklad rezort pôdohospodárstva zaviazaný, aby podnikal aktívne kroky pri vysporadúvaní pozemkov, ktoré sú pod takýmito hradmi a hradnými ruinami, pretože tam tie vlastnícke vzťahy sú naozaj rôzne. Častokrát sú vlastníkom štátny podnik, štátne lesy, kde je pochopiteľné, že nemôžeme očakávať nejaký aktívny prístup. Čiže my naozaj sme v tejto oblasti rozbehli za tých uplynulých niekoľko mesiacov veľmi masívnu ofenzívu aj v tejto legislatívnej oblasti.